Príjemný podvečer vám želám. Je neuveriteľné, v akých podmienkach dnes žijú mnohé rodiny na Slovensku. Bez tečúcej vody, bez toalety a najmä takmer bez šance zmeniť svoju ťažkú situáciu. Viacčlenná rodina, ktorú sme navštívili, vás ale milo prekvapí svojou skromnosťou. Spoznali sme ich na letnom tábore, ktorý spoluorganizuje aj nadácia našej televízie. Takže tu nám obývame dvojizbovú chatku. V jednej izbe spí tu na Patrik, Dalibor. Dcera so synkom a v kuchyni proste ja som so Smručikom aj so synom ešte, so Stankom. Bývame tu už 2 roky. Je mi to ľúto. Čo vám je ľúto? Že takto musím trpeť. Prečo sa pani Zuzana vôbec do tejto situácie dostala? Začala som platiť nájom, kde som bývala. Nájom, bolo to vysoký nájom, tak som nestačila. Tak nás vydoložovali vonka. A od roku 2009 takto chodím po krízových centrách a po podnajmách a tak sa ťahám. Manžel sa dostal do výkonu trestu, tak som ťahal, dostala sama. No proste 7 ľudia sme tu. Žije sa nám tu aj dobre, aj zlé a neviem, jak to pôjde ďalej. Je ťažko o to hovoriť? To niekedy sa ja sám poplačem, to je veľmi ťažké na to. 10 detí, 7 chlapcov a 3 céry. Vždy vraj chcela mať veľkú rodinu. Nevyčítali jej niekedy túto situáciu? Žiadne deti mi takto nevyčítali, že jak žijeme toto. Jak môžem, tak sa postaram. V jednej časti je tu výhoda, jeden chráni druhého, pomáhame si navzájom a proste nemôže mať každý niečo, čo chce. Proste nemôžeme si dovoliť. Z akých peňazí musí mnohopočetná rodina vyžiť? Tak 7 zo 450 eurami. Čo poberieme rodičovský príspevok len a rodinné prídavky. Ak to príde, tak ide. A za mesiac si urobíme aj veľký nákup, príde všetkého a postupne tak sa varí. Jedného času sme nemali čo jesť, fakt. Som chodil aj brigadovať a tak ďalej. V záhradnej chatke majú síce elektrinu, no chýba im kúrenie. Toaletu majú len vonkajšiu latrínu a po vodu musia chodiť do pol kilometra vzdialenej studničky. Tak zvykli sme si za ten rok a pol pomaly. No ale budem sa dať čo snažiť ešte sa ďalej a väčšie niečo. V bani sa kúpame. Vlastne tu si nahrejete a... Aj nahrejeme vodu chlapcom a tak sa okúpu. Aby išli čistiť do školy a v poriadku boli. Inak, kde sme to mali lepšie, no aj záchod, keď sme bývali niekde inde. Tu bývame 2 roky, takže tu chodíme tak. Sprchujeme sa, nahrievame vodu a na latrinu chodíme. Aj keď žijú v ťažkých podmienkach, deti chodia do školy upravené a škola im ide. Veľmi dobre sa učím, mám samé jednotky, aj na vysečku som ich mal. A veľmi športujem za školu. Aj diplom som dostal. Som s tým spokojná. Vyznamenaní stále. Robia mi veľkú rado, že takto postupujú ďalej. Na svoje deti som veľmi pyšný. Nemajú však bezstarostné detstvo a mame musia veľa pomáhať. Zrobiť drevo, ísť na vodu, tak ďalej okolo zahrady, okolo domu. Poriadok je tak. Tú vodu máte poriadne ďaleko, čo? No a aj drevo sa robí veľmi ťažko. Vďaka nadácii našej televízie šli 2 zo súrodencov do letného tábora. Potešilo ma trocha, že si aspoň oddychnul. Potešili sme sa. Sme radi, že tu môžeme byť a máme... Aj ticho je často tou najlepšou odpoveďou. Chcela by som sa poďakovať vašemu kolektívu a pánu Hermanovi
ako ostatní. Že urobili pre deti dobre. Aj v minulosti nám pomáhali vo všetkom. Prianie životom skúšanej rodiny je jednoznačné. Ako menšiu chatu, aby bolo viac izieb, aby každý mal svoje miesto, aby sa vedeli ďalej pripravať do školy. Ja by som chcel mať sám izbu. Mám veľa sny a neplňa sa mi. Tak niečo skromné, malé. Tak, aby sme sa tam zmestili všetci, no.